Mercedes, rok výroby asi 35 a ideme skúšať. Vytiahol som ho von, máme pekne chladno, celý motor studený, sytič, plyn ubratý. Včera som to už mal zohriaté, ale no, dotiahol som zase hlavu. O nejakú osminku obrátky išli všetky matice. Určite to ešte bude párkrát treba spraviť. Stroboskop máme na kontrolu zapaľovania a zároveň včera mi občas vynechávala iskra. Vyzerá, že ten rozdeľovač je háklivý na pokles napätia. Takže si spravíme kontakt. Ešte stále karburátor studený, takže dáme zase sytič. Thank you.
také lietadielko nám tu letí. No dobre. Máme ho zase zohriatý, tlak oleja máme fajn. Tak ho nechám vychladnúť. A ďalšiu zábavku už prenechám majiteľovi. Ešte keď to schladne, znova pozriem dotiahnutie hlavy. A myslím, že môže ísť do rámu.